Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujeme krásne. Ema Kristál, tak to je naozaj krásny názov. Ako vám to napadlo? Ja podnikám alebo venujem sa očnej optike od roku 2003 a vtedy kamarát robil v Zlatých stránkach a dal mi taký marketingový ťah. A ten marketingový ťah bol v tom, že daj si názov optiky taký, aby bol na začiatku ABC. To slovo kristál ďalej charakterizuje nejakú čistotu, nejaký taký poriadok a tak, a to ja mám veľmi rada. A teraz naozaj, keď aj pri pohľade na váš Instagram vidno, že tie trendy naozaj držíte a venujete sa aj marketingu. Čo ste si povedali, že váš softwarový provider prišiel s ponukou, že poďme točiť video? Pre mňa to bolo cťou natočiť takéto video len z toho dôvodu, že ten TIS je neskutočný. Je to úžasná vec, úžasný pomocník. Takže chcela som podporiť a ukázať aj tým optikom, že niečo také je a optometristom, aby teda využili túto možnosť a pre mňa to bolo vlastne tento dôvod. A inak, ja viem, že teda vy tu máte viacero pobočiek v tomto kraji. Je to možno, že aj taká pomôcka pri manažovaní tých pobočiek? Určite, pretože ten TIS je riešený takým spôsobom, že tých pobočiek tam vie byť niekoľko, neskutočne veľa, kto koľko potrebuje, teda evidovať si tie veci, tržba aká je, viem zákazníci akí sú, viem tovaru, koľko tam je, takže je to veľmi, veľmi dobrý pomocník, viem si to prepínať vlastne medzi tými jednotlivými pobočkami, takže je to veľmi dobré. Je to naozaj tak, že sa naplňajú tie požiadavky, keď aj nejaké prídu z vašej strany? Určite, v TISe sú skvelí ľudia, ktorí mi veľmi pomáhajú, a teda nie len mne, ale aj kolegom, kedykoľvek vieme zavolať, vieme sa na nich obrátiť, či už mailovou komunikáciou alebo telefonickou komunikáciou. Stretávame sa na výstavách, proste sú to správni ľudia na správnom mieste. A mňa tak zaujíma, ako tá práca s TISom vlastne vyzerá, no, že nám ju poďte ukázať. Bez čoho teda v tom počítačovom svete si vo vašej optike neviete predstaviť už to fungovanie? Sú tam rôzne veci. Základnou vecou je nejaká databáza klientov, čiže máme nejakého nového klienta, ktorého si tam vieme zaevidovať. Ďalšou teda vecou je skladové hospodárstvo, kde je nákup, kde je predaj, vieme, ktorý tovar treba doplniť, ktorý tovar treba znížiť cenu, dať nejakú zľavu. V neposlednom rade tam máme podchytené vlastne poisťovne, keďže každá poisťovňa dáva určitú zľavu detskému pacientovi, tak vieme si to tam ponahrávať a následne vyfaktúrovať a poposielať tým poisťovňam podklady. Po tých vašich dlhoročných skúsenostiach, čo, optika s TISom alebo optika bez TISa? Jednoznačne optika s TISom. Nenašla som na trhu, a teda ja som ten typ, ktorý hľadá veľa vecí na trhu. Nenašla som na trhu lepší program, ktorý v podstate sa venuje týmto veciam, takže jednoznačne s TISom. Ešte mi prezdáte, pretože vidím, že to je taká ako keby aj rodinná optika, váš manžel pracuje tam vzadu. Máte aj ďalšie potomstvo, ktoré bude túto tradíciu nejako živiť? To neviem, to je asi fakt hudba budúcnosti, pretože mám syna, ktorý je očný optik, ale zostal mi v Brne, takže uvidíme, že či sa vrátim späť domov. Veľmi pekne ďakujeme, že ste boli účastníčkou týchto videí, kde naozaj skúmame a pozeráme sa na klientov, optikov, optometristov, ktorí robia svoju prácu veľmi zaniete. Takže z Košíc pre vás, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za túto možnosť v podstate dať ten TIS ďalej do sveta nášho optického. Veľmi pekne ďakujem aj za darček. Díky moc.